Vítam vás pri ďalšom dieli série PIŠ, série Príroda, inteligencia a šach. V tomto dieli sa opäť budeme venovať chodcovi, tentoraz to bude však poznačený chodec. Bude mať tendenciu ísť doprava. Otvoríme si terminál a presunieme sa do priečinku PIŠ, v ktorom máme priečinok kód prírody a v tomto priečinku si otvoríme Visual Studio Code. V indexe zmeníme tento súbor na súbor pravý čiar a zmeníme aj titulok. Pravý čiar. Vytvoríme si nový súbor, pravý čiar, JS. Do tohto súboru sa aj presunieme. A vytvoríme si premennú pravý čiar. Tu budeme ukladať inštanciu našej triedy, pravý čiar. Nasleduje funkcia speedify.js, funkcia setup. Táto funkcia sa volá automaticky raz pri štarte aplikácie. Tu si môžeme vytvoriť plátno. Pomocou funkcie vytvor plátno. Šírku dáme šírku okna prehliadača, výšku dáme výšku okna prehliadača, renderovač nepoužijeme. A môžeme tu vytvoriť aj inštanciu triedy pravý čiar. Nový pravý čiar. Tú triedu ešte nemáme vytvorenú. To nás ešte len čaká. No a v funkcii draw, to je opäť funkcia speedify.js, funkcia, ktorá sa bude volať opakovanie. V tejto funkcii budeme volať metódy. Tej funkcie prvou metodou bude zobraz a druhou metodou bude krok. Teraz ideme vytvárať tú triedu pravý čiar. Tak najskôr bude vytvorená protekčná funkcia menom konštruktor. Túto funkciu volá ňu automaticky pri vytváraní objektu danej triedy. Takže konštruktor. No a v konštruktore si nastavíme počiatočnú polohu nášho pravičiara. Bude presne v strede. Takže šírka plátna vydelená dvomi a výška plátna vydelená dvomi. Ideme vytvárať tie metódy. Začneme metódou zobraz.
tu použijeme nejakú farbu ťahu, dáme čiernu a zobrazíme bod. To je tiež funkcia Spify.js, zobrazí bod na súradniciach daného objektu, čiže thisX a thisY. A nebudeme mazať pozadie, aby sme videli dráhu pohybu, tak to pozadie si môžeme nastaviť hneď tu. Ďalšia funkcia Spify.js, použijem odtieň žltej 215 165 32. No a teraz krok. Zatiaľ je v podstate všetko rovnaké, ako bolo v lekcii chodec. Zmeny nastanú až teraz. Má to byť pravičiar, takže si zvolíme nejaké náhodné číslo. Náhoda. A použijeme funkciu Spify.js random. To dostaneme náhodné číslo od minima po maximum. Použijeme jeden argument. Takže bude to náhodné číslo od 0 po 1. Exkluzívne, to znamená, jednotka tam nikdy nebudne. No a teraz, keď chcem dať pohybu smerom doprava, pravdepodobnosť 40%, a že budem číslo od 0 po 1, tak dám si podmienku, ak náhoda je menšia ako 0,4. To je tých 40%. Tak, v tomto prípade pôjdeme doprava, to znamená x-ovú súradnicu zväčšíme o 1. A na zvyšné 3 smery nám tak zostáva po 20%. Takže inak ak náhoda je menšia ako 0,6, pridali sme tých 20%, tak vtedy pôjdeme doľava. To znamená, x-ová súradnica sa zmenší o 1. Zostáva nám ešte smer nahor a nadol. Inak ak to náhodné číslo je menšie ako 0,8, znovu sme pridali 20%, tak pôjdeme smerom nadol. Smerom nadol sa y-ová súradnica zväčšuje, lebo Spify.js 0,0 je v ľavom hornom rohu. A zvyšná možnosť inak, pôjdeme smerom nahor, to znamená y-ovú súradnicu zmenšíme. No a ešte môžeme pridať obmedzenie, aby nám náš chodec nevyšiel z obrazovky. Tak máme to farebne označené, tak musíme byť ešte v tej funkcii krok. Tu dáme stĺpec, budeme obmedzovať pomocou funkcie obmedz. To je opäť funkcia Spify.js. Tu píšeme ako prvý argument, čo chceme obmedzovať. Chceme obmedzovať x-ovú súradnicu a odkadiaľ pokadiaľ od nuly po šírku plátna. No a podobne obmedzíme aj y. Opäť funkcia obmedzenia. A obmedzíme tento raz y-ovú pozíciu nášho pravičiara od 0 po výšku plátna.
Ak som niekde neurobil chybu, tak by to malo fungovať. Spustíme si server, Light server, ktorý som si nainštaloval pomocou npm. Otvorím si konzolu, pretože nič nevidím. Konzola. Pravý čiar nie je konštruktor. Pravý čiar konštruktor je s veľkým písmenom P. Tuto vidíme. Uložíme a už to začína. Vidíme, že tendencia je jasne smerom doprava. No a na tomto aj končím ďalšie video zo série Píš, príroda, inteligencia a šach, kde sme si vytvorili chodca, ktorý má tendenciu ísť smerom doprava. Takže už nemáme rovnomerné rozdelenie pravdepodobnosti. Majte sa.